Robotická ruka, špeciálne trendy ortéza, detekovanie chorôb na základe slín či potu. To sú len čriepky zo zaujímavých projektov, ktoré v týchto dňoch predstavili odborníci z oblasti zdravotníctva, vedy a techniky v rámci konferencie Healthcare Conference 2024 vo Východoslovenskej galérii v Košiciach. Z pohľadu univerzity je organizovanie takéhoto typu konferencií naozaj veľmi významné, a to predovšetkým z pohľadu integrácie a využitia umelej inteligencie v oblasti zdravotníctva. Tejto téme sa Technická univerzita venuje už niekoľko rokov a dosahuje v nej naozaj zaujímavé výsledky aj v spolupráci so zahraničím. Vytvárame podporné systémy pre lekárov, pre včasnú diagnostiku rozličných chorôb, napríklad Parkinsonovej choroby, a rovnako navrhujeme a konštruujeme zdravotnícke pomôcky využitím 3D tlače a virtuálnej reality. V súčasnosti naozaj rozmýšľame o vytvorení spoločného študijného programu s Univerzitou Pavla Jozefa Šafárika a vytvoriť naozaj experta v tejto doméne, ktorý by získal znalosti aj zo všeobecného lekárstva, aj z umelej inteligencie. Konferenciu zorganizovala spoločnosť Deutsche Telekom IT Solutions Slovakia a hlavným zámerom bolo sústrediť na jednom mieste mozgy, ktoré spolu budú diskutovať o tom, ako môže technologický pokrok zlepšiť starostlivosť o pacienta a zefektívniť procesy zdravotnej starostlivosti. Yeah, we want to bring together IT, industry and academia to share innovative ideas on the healthcare industry. And we want to contribute to this industry with this event. We have a very good cooperation with the universities here. So we have just seen one showcase, one use case together with Pavel Šafarik University. And we have similar use cases with TUGE. So I think here in that ecosystem, in that region, it works well for us. Well, we are just at the beginning of the conference, but I like the digital wallet example I found very interesting, and also now the sensor project with the biomedic sensors I think is a huge potential. I think IT needs to work closely together with healthcare because we have shortage of resources there, we have a lot of challenges, and IT can bring automation, efficiency, and artificial intelligence can help for diagnosis and subsequent treatment. So I think that's a utmost important collaboration and we are happy to have this event here today. Jednou z prednášajúcich bola aj Jana Šepa, odborná asistentka v odbore fyzikálna chémia na Prírodovedeckej fakulte Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach, ktorá priblížila svoj projekt. Pracujeme na vývoji senzora a aplikácie k nemu, ktorý by bol schopný analýzy telesných tekutín, čiže krvi, slín, potu, a zároveň z nich by vedel zistiť informácie o dôležitých molekulách, ktoré sú pre tých, ktorých používateľov najdôležitejšie. Čiže v prípade diabetikov je to napríklad glukóza, inzulín. V prípade iných ochorení budú iné bioanalýzy. Takže sa snažíme pokryť veľmi širokú škálu bioanalitov a takto pripraviť produkt, ktorý by bol schopný konkurencie jednak na trhu a jednak by zlepšil aj prevenciu a detekciu ochorení. V rámci konferencie nechýbali ani zakladatelia startupov. Jedným z nich bol Tomáš Breškovič, ktorý predstavil inovatívne metódy ortoterapie pri liečbe skoliózy. Pracujeme na vývoji takých inovatívnych ortéz, ktoré sú nielen pohodlné, ale majú aj atraktívny dizajn, čiže chceme podnietiť tých mladých ľudí, aby ich začali nosiť. Tak väčšinou sa tlačí do tej, keď má niekto ťažký prípad skoliózy, aj keď tej idiopatickej, tak sa tlačí do operačného prístupu, znamená, že ide pod nožík a my chceme dať do pléna aj to, že je možné ten problém riešiť aj prostredníctvom tej ortézoterapie, kde nie je potrebné aj pri tých ťažkých prípadoch ísť pod nôž. Tak hlavne tým atraktívnym dizajnom, to je prvé, čím chceme apelovať na tých mladých ľudí. Ďalším aspektom je to, že je pohodlná, veľa pohodlnejšia, čiže tá ortéza má mäkčené opierky a úplne funguje na inom princípe, kde tá klasická ortéza funguje na dvojkužeľovej stabilizácii, naša ortéza funguje prostredníctvom vystúžených pás. Startupista Maroš Stredanský v rámci konferencie predviedol uchopenie predmetov robotickou protézou pomocou metód umelej inteligencie. Počas môjho bakalárskeho štúdia som si dal za cieľ zostaviť prototyp bionickej ruky, ktorá bola ovládaná skrz akčný potenciál svalom. A v skutočnosti to znamenalo to, že som monitoroval aktivitu svalov a tie monitorované dáta ďalej boli procesované nejakou neurónovou sieťou, umelou inteligenciou a tá dokázala robiť klasifikáciu konkrétnych gest. A tá druhá práca
A tam je tá využitie umelej inteligencie v tom, že momentálny problém aj celosvetový je taký, že ten pacient, ktorý má tú bionickú protézu, tá protéza už má nejakú tú umelú inteligenciu, pomocou ktorej vie otvoriť, zavrieť tú dlaň a následne uchycovať nejaké predmety. Problém ale v tom, že to uchytenie rôznych predmetov je takmer rovnaké. To znamená, že uchytenie telefónu je také až trošku ťažkopadné. No a práve ja som sa zameral v mojej poslednej práci na to, aby tá umelá inteligencia dokázala vygenerovať úkopové vzory na rôzne objekty. Na svete existuje len málo publikácií, ktoré to riešia a práve napríklad posledne aj robot od Tesly Optimus 2 má podobné featurey, ako má aj tá moja protéza. Samozrejme vo väčšom a je tam veľký tým ľudí za tým, ale dokážu tiež cítiť ten objekt, tie ruky alebo tie protézy.